Filip Čauko, tak ešte raz ťa vítam v Slovane. Dneska si odohral celkom dobrý zápas, ako sa ti hralo? A dneska to bolo možno lepšie než tie predošlé zápasy, ale ešte cítim sa trošku taký ťažký zatiaľ, tak som sa to ešte zlepšil viac. Bolo dobre, sme potrénovali, si myslím, mali sme tam kvalitných superov. Možno trošku sme viacej cestovali, ale to zase sa nemôžeme vyhovárať na to a inak to bolo, si myslím, dobré sústredenie. A s kým si bol na izbe? Možno kto ti je taký najbližší zo skátra? Boli na izbe po samom, takže som bol sám. A sám si bol? Ak sa týka toho, tak asi s Lohom, lebo sa s ním poznám už dlhšiu dobu. Z Trenčina a trošku s Gorom z Osenice, takže tí sú takí najviac, tým sa baví najviac zatiaľ. Mm-hmm. On má tie ambície každoročne tie najvyššie a moje sú, aby som pomohol mužstvu čo najviac a aby som sa presadzoval a to sú také najviac ambície. Ja osobne ako video to nepoznám veľmi, ale čo nám vravil tréner, tak vravil, že tie šance sú tak 50-50, že sú dobre kompaktne dozadu a majú šikovných asi hráčov smerom dopredu, takže musíme podať čo najlepší náš výkon a potom môžeme pomyšľať na nejaký ten postup.